Dnes skúšame chytať znovu ostrieže na ramenách, kde sa zvyknú v zime zdržiavať. Opäť krásna čistá voda, ale nedarí sa nám nejako presvedčiť rybu, pretože je veľká zmena tlaku. Neviem, čo sa deje, neviem, prečo je tá ryba taká ustráchaná, nechcú zaútočiť, či už do železných nástrah, do nejakých spinnerov, ani do gumených nástrah. Dokonca mi nefunguje ani turbič, čo som naozaj nečakal. Chytáme ultralight na veľmi malé nástrahy a som zvedavý, či sa nám niečo podarí chytiť. Že na čo dnes chytáme, je to znovu klasika. Je to turbič, takzvaný turborib od Intechu. Vynikajúca nástraha s twistrovým chvostom, vrúbkované, tenké telo, vhodná aj do prúdu, dosť na stojatú vodu, naozaj veľmi univerzálna nástraha. Chytávam ho na čeburaške. Viem, že veľakrát aj veľa kamošov ho chytáva na klasickom jigu, kde čeburaška funguje. Takisto, čo v poslednom čase veľmi veľa využívam, je offsetový hak, ktorý sa menej zachytáva v prekážkach, tým pádom dokážem preloviť oveľa zarastenejšie miesta, kde sú prirodzené prekážky, nejaké stromy alebo prípadne zaplavené lode, zaplavené pneumatiky a tak ďalej. Čo sa týka premenených záberov, naozaj nemám absolútne žiadny problém s offsetovými hakmi. Tá úspešnosť premenených záberov je úplne rovnaká ako pri akomkoľvek inom spôsobe nastraženia. Čo je však dôležité, je spomenúť to, že používame buď olovené alebo tungstenové čeburášky, kde do prúdu preferujem používať tungstenové čeburášky, nakoľko majú menší odpor vo vode a dokážete vyklesať skôr na miesta, na ktoré inokedy nedosiahnete. Aj s menšou gramážou, to som chcel povedať, že s menšou gramážou dokážete klesnúť na miesta, na ktoré sa neviete dostať inokedy s olovenou hlavičkou, ktorá je, ja si myslím, že minimálne jeden raz taká veľká. A tak ďalej, čo chytáme? Udicu, ultralight, klasika, 2 až 10 gramov na ostrieže, myslím si, že úplne stačí v našich podmienkach. Nemáme tu žiadne 50 cm ostrieže, alebo teda ak aj sú, tak sa taký chytí veľmi málo. Väčšinou sa bavíme o rybách okolo 30-35 cm a to už sú relatívne slušné kusy na naše pomery. Čo takisto funguje v tejto čistej vode je naozaj sú nástrahy od Tommy Bates. Je to rôzne napodobeniny ostriežov, malých rybiek, malé gumičky a sú to nástrahy, ktoré tá ryba nepozná. Sú to nástrahy, ktoré aj keď tá nástraha dopadne do vody, veľmi málo rýb ju videlo, je neokúkaná. Napríklad takéto ráčiky, výborná vec na ostrieže. Je naozaj perfektná nástraha. Budeme skúšať a potom vám prinesem report. Ostrieža sa mi nakoniec podarilo chytiť na malinkú rybku, na podobeninu nejakého hrúzika alebo nejakého iného poteru od Tommy Bates. Veľmi pekne malovaná rybka, vlastne je to taký priesvitné teličko s takou ľahkou čiernou líniou ťahnúcou sa pozdĺž celého telička. Hovorím, sú to nástrahy, ktoré málo ktorá ryba videla, sú to nástrahy, ktoré naozaj realisticky pripomínajú to, čo sa v tej prírode aj naozaj nachádza a v takto čistej vode alebo v určitých podmienkach, netvrdím, že tá nástraha funguje vždy, ale v určitých podmienkach naozaj tá nástraha dokáže zmeniť momentum tej rybačky a dokáže to zafungovať na opatrné druhy rýb alebo na ryby, ktoré už videli veľa nástrah, ako sú naozaj bolene, rôzne veľké ostrieže, ktorým tých nástrah popred nos už prešlo veľa a veľa z tých rýb už bolo chytených a na tieto nástrahy jednoducho zvyknú reagovať. To neznamená, že keď si kúpite nástrahu za 5 eur, že vám bude 100% fungovať. Bohužiaľ,
taká nástraha neexistuje. Keby taká nástraha existovala, už ju máme všetci. Na čo sa však teším je určite tohtoročné preteky a celá tá sezóna tej prívlače z lodí a veľmi sa teším na Slapy, veľmi sa teším na Oravu, výborné preteky, výborne zorganizované. Minulý rok sme absolvovali vlastne s Marekom Okresom z Okrofishingu, sme absolvovali spoločne Slapy, ideme spolu aj budúci rok. Tento rok tam má v podstate Marek, tam bude mať 2 posádky, jednu so mnou, druhú Mišo Kolár s Kubom Maťaťom. Mišo Kolár je vynikajúci rybár, kde väčšinu času sa venuje pstrúhom alebo teda zúbačom na priehradách. Kubo Maťaťa takisto vynikajúci rybár, mladý chalan, chytá na Liptovskej Mare, robieva sprievodcu, tuším, že od minulej sezóny robí sprievodcu na Liptovskej Mare. Takisto Marek, vynikajúci rybár, bývalý prívlačkár, bývalý muškár. Chodeval na súťaže, na preteky v muškarení, na majstrovstva sveta, ak sa nemýlim, tak bol. Takže sú to všetko super rybári a naozaj sa teším na tieto akcie. A dúfam, že nám opäť vyjde, že nám bude vesmír naklonený a že sa nám podarí ísť na Oravu s Martinom, kde sme minulý rok naozaj urobili sme 7. miesto. Perfektne sme sa zabavili. Naozaj sme si ten pretek užili od začiatku do konca. Bola tam úžasná atmosféra. Tento rok dokonca pridali, že sa môže súťažiť z kajaku, môže sa súťažiť z peliboutu. Sú tomu prispôsobené pravidlá. Orava je úžasná voda. Pre nás to bola nová voda, keďže ja som na Orave nechytal nikdy a Martin, nespomínam si, že by vravel niečo o nejakých dobrých miestach, takže asi to tam tiež úplne nepozná. Ale podarilo sa nám nájsť ryby, takže naozaj sa teším na túto časť sezóny. Už chýba len pol roka a sme tam. Mám teraz pol roka na tréning a na otestovanie nových technológií, nových prútov, nových šnúr. V podstate vymenil som veľmi veľa vecí. Vymenil som baterky, prešiel som na iné elektronické systémy. Uvidíme, čo to tento rok prinesie a ako sa nám bude meniť vlastne úspešnosť rybačiek vzhľadom na nové technológie.